Takže, naši priaznivci, čaute, nachádzame sa pri klubovni Združenia priaznivcov športového výboru na Slnave. Matej, Augustín, čau. Dobrý deň. Je to čerstvý reprezentant Slovenska v prívlači do 15 rokov. Dobre hovorím? Áno. A ja vám volá, čo poviem. Tuto počujete hukot, tu sa robí. Tuto aj jeho otec robí, že konečne volá, čo robí, že doma nerobí tak, jak tu. No, aj palino prednú oplechujúvajú budú, ale čo je, prečo sme tu a prečo robíme rozhovor, je to pre toto. Matej, gratulácia, druhé místo, vážený, žiadne miesto, druhé místo na majstrovstva Čech juniorov 2019, kategória U15, Rieka Bečva, ktoré boli teraz cez víkend, sobotu, nedelu, takže dostal sa do reprezentácie, klobúk dole a vidím, že si perfektne zabodoval. No, takže ideme, dáme takto pohár, nech všetci závidia, nech ho vidia, pozadie za nami zapadá slnko na Slnave, sme 3 dny po pretekoch. Matej, aký to bol pocit dostať sa do reprezentácie? No dobrý. No dobrý, ale možno aj hlasnejšie, aby nás všetci počuli. A povedz mi, jaká bola príprava na tie, vedel si, na akú vodu ideš, čo sa bude chytať? No, nevedel som ani moc, ale vedel som, že tam jalci sa budú prevažne chytať. Takže si sa pripravil na jalcov, na ostriežov a tak ďalej. Išli ste už v piatok, to znamená, že v piatok ste už trénovali? Áno. Takže Český rybársky zväz dal v dispozícii povolenky a mohli ste trénovať, takže to bolo super. Samotný pretek. Kopec pretekárov v Čechách je pravidlo, že na majstrovstvá Čiech sa môžu dostať maximálne dvaja pretekári z každého kraja. Dobre hovorím? Áno. Vidíte, nešalím, aj on povedal. Takže, dvaja pretekári maximálne z kraja plus 4 pretekári v každej kategórii do 15 a do 20 rokov zo Slovenska. Takže ty si bol v kategórii do 14 rokov, do 15 rokov, spolu od nás tam bol Humaj Damian, veľmi šikovný pretekár, ktorý bol 4. na majstrovstvách Slovenska tento rok a potom do 18, teda do 20 rokov bola Soňa Predná, Vyšková a ďalší pretekári, vieš, spomenáť si mena? Peter Greňo a ty z 20 myslím spomínam. Nespomínaš si Juraj Kotoč, ten je šikovný a vlastne kopec chalanov, automatický majster Slovenska, takže keď sa chcete dostať do reprezentácie, musíte absolvovať aj tieto preteky na majstrovstvách Slovenska, aby sa aj reprezentačný tréner Tomáš Holý všimol a druhý bol Václavík. Áno. Takže aby si vás všimli, aby sa dostali do reprezentácie. Jaký bol tréning? Čo si chytal? Jalcov a Belice. A jaká nástraha? Rotačka. Jak veľká? Trojnulka. Trojnulky, štvornulky, háčiky samozrejme bez protihrotov. No a jaký to je pocit, teda keď išiel si na ten pretek, vlastne ty si chytal v sobotu po obede, že? Áno, v sobotu. V sobotu si chytal po obede. Jaký to bol pocit, keď si nastupoval na trať a tá nervozita? Bola veľká nervozita? Ani nie. Ani nie. Už si mal za sebou aj dobrý tím, takže super bolo. No a povedz mi, jaké to bolo prvé kolo? No prvé kolo som mal 15 rýb a druhé potom som mal v ten istý deň 5 rýb. 5 rýb, to znamená s 15 rýbami si spravil jednotku, tuším? Áno, a potom dvojku. Dvojku, to znamená, že za sobotu si mal súčet umiestnený 3. Áno. To znamenalo, koľkate miesto po sobote, po prvom dne? Druhé. Takže po sobote si bol druhý, tretí bol Greňo? Bol tretí? Kto bol tretí? On bol až štvrtý, sa myslím. Štvrtý a Damian bol tretí? On bol prvý. Tak, Damian bol prvý poprvovaný dokonca. Takže tam to bolo také, že traja Slováci sa medzi prvou štvorkou. Takže veľké nádeje do nedele. Uh-huh. A nedela, nervozita určite, že? No. No povedz mi, aké to bolo, jakú rybu si napríklad, lebo vždy sa hovorí, najväčšie ryby sa vypínajú, otrhujú. Mal si takú rybu na patu? Veľkú? No. Pstruha, asi to bolo pstruha, ale neviem koľko, asi tak veľký. Takže neudržal si ho, vypal sa? Mm. Alebo odtrhol? No, vliezol mi do zlina, tam sa vypal. A potom si mal aj veľakú mrenu na patu, som počul veľkú. No, ale tu som vytiahol. Tu si vytiahol? No. Takže tá bodovala, tak tá bola super. No, no a ako si dopadol v nedeľu, aký bolo súčet umiestnený? 1-3. 1-3, to znamená, 4. Že to je priemer, teda 4, takže je veľké napätie, no. Či budeš vôbec na bendy. No. No a aký to bol pocit zrazu, keď povedali tvoje meno? Dobrý. Dobrý, mohol by to byť každý rok, že? No. Super. No ale vieš, aby nás všetci ľudia, teda, čo nás sledujú, aby vedeli, teda, že si chlapec, ktorý sa venuje nielen teda tej prívlači, ale aj iným technikám. A teda veľmi si ma potešil, keď sme na Vianoce dostávali vianočné dary, že? Živých kaprov pánovi farárovi do Vovrbovom. No a keby sme tak chceli niečo tým deťom povedať, máš 12 rokov teraz, áno? No. To znamená, že vlastne ešte môžeš byť 3 roky reprezentácii do 15 rokov. Mm-hmm.
Čo teraz nás sledujú deti, lebo to budeme dávať na Facebook, ktorí ešte len začínajú s prívlačou. Čo by si im poradil na začiatok? Čo robiť? Jakým rybám sa treba venovať? Veľkým, malým? Asi skôr tým menším. Menším, lebo aj tie deti viacej baví, keď vyťahujú ryby. Mm-hmm. Radšej viacej ryb vyťahnuť menších ako jednu veľkú a čakať na ňu 3 dni. Mm-hmm. Takže to je výbuď, takže sledujte. A ďalšia vec je mikrorotačky. Nájdete na YouTube určite, keď si dáte výrobu rotačiek, sme robili tu na klubovni, bolo to super, bol tu Peter Augustín. Vidíš to, však ty pokračuješ ako Augustín, aj ten už bol. Ten bol dokonca aj Masterchef, takže máš čo robiť, aby znova tam Augustín bol, nech sa tí Češi, pozdravujem Čechov, poradne sa nájdujte, my Slováci vás na budúci rok vytrepeme a budeme na prvom mieste. Budeš prvý? No, dúfam. Tak urobíš všetko preto. No. Dobre, takže ďakujem za rozhovor a ďakujem ti teda za všetko a nech sa ti darí hlavne v škole, lebo z prostých je všade veľa, takže dobré známky. A vám, sledujte nás a keď máte akékoľvek otázky s kľudom, obráťte sa na stránku DRK Jaroslava Hellera alebo Združenie Bratislavského športového rybolovu a všetko sa dozviete. Majte sa.